Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Gulak, ten nejúžasnější kosovec na tomhle internetu. Zastavujeme tohleto vysílání, abychom vám představili našeho nového sponzora. A jo, my žádnýho nemáme. Ale tady se koukám, že v mých tabulkách jde vidět, že tady moc lidí neodebírá. No nic, tak co byste tady dali odběr? Protože pokud dáte odběr a like, tak se automaticky stanete trošičku úžasnějším člověkem. A to se vždycky vyplatí, protože pomůžete jak sobě, tak svému okolí, protože být okolo trochu úžasnějšího člověka je vždycky úžasný. Takže dejte like, dejte odběr, budu moc za to rád a... Dneska tady máme něco takzvaně ze Slovenska. 1000 poškozených, miliony von oknom. Na tohle koukal Duško a jelikož jsem se koukal teďka na 1000 korun, tak mě napadlo, že se podíváme i na tohle, abychom měli tento jako takzvaně tento týden tak trochu od konec tohoto týdne prostě takzvaně v package pro o finančních podvodech, nebo já nevím, a prostě se na to jdeme podívat, jdeme to takzvaně ohodnotit, podívat, o čem to je. Smiali sa mi celý život a aj tak, kto je winner, povedzte. Smiali sa mi, keď som im hovoril, Tak winner jsem v každém případě já, protože jsem skurveně úžasný. že chcem podnikať s kryptomenami. Ty vole, takovýhle skurvený... Vole grafy, vole, nachču, kdy chci. Krypto, vymyslené peniaze, scam. OK, ja som človek, ktorý vidí víziu vo veciach. Kamo, ty vypadáš jak... Já už vím, kdo to je ten. To je Leonardo DiCaprio z Vyše, Vlk z Wall Street, ale na Slovensku, hoši. Ideš proti narratívu, si divný, na posmech, si problém pre ten systém. Swag. No já jsem kurva problém, takový, jako když někdo tak úžasný jako já přijde do místnosti, tak ta místnost se jako v lepších případech se ohne, v horších se absolutně exploduje. Chápeš? Neskutočný. Ruky. Toto je tzv. Kryptokartel No, pičo petardy, brodsky! a ich krásny život okolo investovania do kryptomien, ktorý vám slúbili. Měl bych zapnout titulky, abychom tomu rozuměli, hoši. Ne, No a toto je zase to, ako to dopadlo. Polícia pred pár dňami zverejnila status, to je typek? že pár ľudí okolo projektov Kryptokartel, Safe Finance a iných sú vo väzbe. A v súčasnosti prebieha vyšetrovanie v súčinnosti s Europolom. Celkovo ide o podvod vo výške dobre. 8 miliónov eur, v ktorom bolo poškodených vyše 1000 ľudí. Business, kamaráde. Teda aspoň zatiaľ, lebo popravde nezdá sa mi to veľa. V priemere je to investícia pod 8000 eur. A čakal by som, že celková suma bude aj vyššia. Ja tento príbeh poznám a sledujem ho dlhšie a preto ho použijem ako ukážkový príklad toho, ako neinvestovať a naopak ukážem vám, ako si overiť samotné platformy čo najlepšie. Keďže už aj nejaký rok píšem pre Finstat, tak čo to o tom tuší. Plus, pozrime sa aj na to, OK. ako ostatní influenceri kašľú na spoločenskú zodpovednosť a kašľú na Joši, já jsem i investiční, ne, já jsem můj skurvenej, no to je jedno, už jsem v piči hlbší zas. audit toho, s kým spolupracujú a proste zoberú prachy za pár takú storku, lebo však treba držať aj úplne nevedome. Skrátka, len chcú peniaze. O kryptokarteli alebo na sieťach ako CC News, Kámo, Safe ten vypadá jak ten malej, vypadá jako jeden z těch trpazlíků, kámo, na sítích. a podobne sa začalo hovoriť, keď Milan Dubec spravil rozhovor s jedným chalanom, ktorý tam bol na Kámo, tady ty pičoviny na nose, kámo. pohovore a popísal praktiky. Keď ste videli úvodnú scénu oslavy kultového filmu Vlka z Wall Street, tak presne takto asi vyzeral. Veď posúďte sami. Potom to boli také 3 veľké JBL reparáky, ktoré vlastne púšťali hudbu a v strede bolo vlastne taká len tabula alebo flipchart, kde vlastne písali nejaké výsledky a nejaké akcie tam vypisovali, čo vlastne nedávalo zmysel, čo tam, keď pokladali krypto. A potom následovali motivačné reči každou pol hodinku, ako Vlk z Wall Street a tam motivovali každého. Tak musíš to pořádně namotivovat, kurva. Tak Markus Revolta tady dělal nějakou práci a není vůbec správný, aby přišel vníveč, hej. Áno, prišiel tam manažér, mal palicu v tvare hada, ktorá bola vyrobená z plastu, vyzerala, jak keby som to kúpil na vyši a začal tam vlastne s tým buche po stoloch a potom nech je každý ticho a nech ho počúval, začal motivovať, že ako musia tým klientom to natlačiť do hrdla, tie produkty a neviem čo. Neskôr na to reagovali bývalí kolegovia z Indexu denníka SME a potom Národná banka Slovenska. Ona vydala upozornenie, v ktorom hovorila, že nejde o regulovanú platformu. Toto celé sa udialo približne pred 2 rokmi v roku 2024. Ja som túto platformu sledoval od tohto času a pozrel som si aj jej históriu, keďže dosť silno komunikovala aj na sociálnych sieťach. Na Milana Dubca reagoval zakladateľ a zjavný vlastník alebo spoluvlastník platformy Tomáš Štetiar, a.k.a. Tiscinko, údajne známy reper, a nahral video, kde sa pokúšal vysvetliť to, že zabudli si vybaviť To jsou fakt
takový podivný individuál, kámo. Ty oči mě propalujou, vole, teďka, jak se na to dívám. živnosť, o ktorej píše Národná banka Slovenska v upozornení. A mali ju v Česku, a tak si mysleli, že môžu s tým podnikať aj na Slovensku. A trochu tam ešte poobviňovali novinárov z neetického prístupu a tak podobne. V spojitosti so Štetiarom sa spája aj meno Denis Dobrucký a jeho firma Salesforce Agency. V roku 2024 bola Štetiarová firma a Dobruckého firma na rovnakej adrese v Žiline, čo vysvetľovali tak, že majú rovnakého právnika. Aha, tak, vole. Salesforce Pohode. Agency je už v súčasnosti premenovaná a má dlhy voči štátu. Práve táto firma priamo volala potenciálnym klientom. Čiže aj túto firmu rieši polícia, nie je známe a v statúce ju priamo nespomína. Každopádne Tomáš Štetiar je podľa medializovaných informácií vo väzbe a s ním aj niekoľko ďalších osôb zo Slovenska aj z Česka. Když se jednou neprobudíš a tvůj finanční poradce je ve vězení. A práve on bol veľmi aktívny na sociálnych sieťach a v médiách, pričom mal aj dosť kamarátov spomedzi influencerov. Na sociálnych sieťach sa prezentoval tak klasicky. Úspešný slovenský podnikateľ, ktorý niečo vybudoval a on vám to teraz vysvetlí Kámo, slovenský a podnikatel. A já nebudu dělat žádný blbý vtipy. ako na to. Navyše si zaplatila inzertné články v denníku Kam se je to za fotku? Pravda a vo No, Forbese, tak bro, nejseš štáv, ty vole, dobrý. ktoré tak nejako nespozorovali, že by nemuselo ísť o úplne legálny projekt. Ani si ho asi nepreverili. Navyše Tistinko mal veľa kamarátov spomedzi influencerom, ktorí generujú veľké dosahy. Stačí sa pozrieť na túto spoločnú fotku, kde Jovinečko, Bergy, Bianka, Tak, Jovinečko. No ne, Jovinečko aj Bergy Pes zase začal žrát. Hoši. priamo promovali túto platformu a spravili v nej skeče s odkazom, že môžu cez ňu investovať. Bolo to ešte v čase pred upozornením Národnej banky Slovenska v roku 2022 približne. Napriek tomu to vrhá tradične zlé svetlo na influencerov, pretože prakticky môžu promovať čokoľvek a nehrozí im za to sankcia. Platformu promoval aj známy reper Luka Brasi, ktorý navyše začal hneď po zatknutí písať niečo v zmysle, že je to len veľké nešťastie a nedorozumenie a čoskoro bro bude free. A teda Aha. A jo, free my boy, he did none wrong. Chápete? na slobodu. Aj keď Národná banka Slovenska upozornila na platformu až v roku 2024, pravdou je, že skrýva dosť red flagov. A skrývala ich už predtým. Keď si otvoríte Finstat alebo obchodný register Slovenskej republiky či register účtovných závierok, tak hneď uvidíte, že Štetiar má trvalý pobyt v Paraguaji, ktorý je v súčasnosti Paraguay, Malta, no jasný, je to tam, kámo, Paraguay, hoši, vole, to mi připomíná, kámo, dneska si zahraju Far Cry 3, hoši, to bude pecička normálně. One time is funny, two times is fucking annoying, no? Kámo, já tam normálně budu mít všechny skurvený zbraně, ty píčo, to bude bomba. atraktívny pre digitálnych nomádov a kryptoinvestorov, lebo tam je priaznivé daňové prostredie. Zároveň Příznivý daňový prostředí je tam, kde nejsou žádný daně. jeho firma nevykazuje nejaké zásadné tržby či zisky. A teda na prvú nevidíte, odkiaľ pochádza jeho bohatý život, ktorý prezentoval na sieťach. Teraz to už síce na stránke Safe Finance nevidíte, ale v tom čase bola spoločnosť prevádzkovaná zahraničnou firmou W Tech Services Limited s registráciou na Kajmanských ostrovoch, ktoré sú rovnako daňovým rajom. Preklade to znamená, Vole, tak kurva, mám sídlo někde úplně v piči, hoši, věřte mi, kurva. Hoši, prostě omylem jsem to hodil na Paraguay, no, na Kajmanskou republiku, no jo, no, co se s tím dá dělat? že sú tam nízke dane a navyše si daňové raje zvyčajne nevymieňajú finančné informácie s úradmi členských krajín Európskej únie. Do daňových rajov zvyčajne idete z dvoch dôvodov. Ste bohatí a chcete ušetriť na daňach a Ale paní finanční, co na ní reagoval Duklok, říkala, že oni si na vás došlápnou i v těch daňových rajích, oni moc dobře vědí, hoši. alebo chcete niečo skryť, čo by sa u nás vyšetrovalo, alebo oboje. Safe Finance bola konečná stanica pre klientov, ktorých oslovil Cryptocartel a Salesforce Agency. Následne ste mali možnosť cez ich platformu investovať, kde ste platili z každej transakcie približne 3% poplatok. Zároveň, keď ste vedeli niekoho odporúčiť, tak mali aj svoj vlastný referál systém. Prevažne sa tak dialo v Cryptocartel komunite, ktorá fungovala na Discorde. Pre médiá Štetiar nevedel vysvetliť, kto je za kajmanskou firmou a zároveň tvrdil, že do Európy pôjdu po decembri 2025, keď sa im podarí vybaviť Aha, licenciu MiCA, ktorá práve reguluje projekty spojené s kryptomenami. Index jasný. zároveň opísal, že oficiálne odporúčanie platformy, ktoré mali obchodníci, bolo investovať najprv 300 eur, ktoré putovali na český účet vo FIO banke a tento účet bol písaný na českú firmu, ktorej členom správnej rady bol kto iný ako Štetiar. Tým pádom sa tak trochu rozbije argumentácia, No, už se v těch jménách kurva že ztrácím. Salesforce Agency s firmou nič nemá a je to len ich call centrum a nevedia, ako to robia a nevedia o jeho praktikách.
To bol práve argument, ktorý Šteťar používal. Navyše Šteťar mal firmy aj v Spojenom kráľovstve, Takže prostě pičovina. ktoré má rovnako ako Slovensko pomerne dosť transparentné firemné dáta. A rovnako tak sú transparentné aj v Česku, aj keď sú v trošku horšej podobe ako na Slovensku. Po novom, mimochodom Finstat už má aj české dáta. Celá táto kauza poukazuje na 3 problémy. Prvým je, že úradom trvá niekoľko rokov, kým začnú riešiť platformu s nekalými praktikami, ktorá má kontakty nikto nevie odkiaľ a s neexistujúcou registráciou či reguláciou. Druhým je Tak ono celkově prostě, jakmile je to nějak právně nebo to, tak to dlouho trvá a zároveň je to špatný, ale já nedokážu, já jako nemám rád takový jako přehnaný nadávání na jako instituce, protože jim to trvá, protože prostě když řešíš jako hromadu věcí a ještě k tomu to prostě není jednoduchý, zároveň jako ty, když někoho takhle vyšetřuješ, tak ty nemůžeš prostě jenom vyhodit nějaké obvinění a podle toho se řídit, ty musíš jako, ty musíš mít tu presumpci neviny a takový píčoviny a on se může odvolávat a takový píčoviny. Takže jako prostě zároveň je to špatně, ale já to třeba absolutně chápu, že prostě ty právní věci trvají, hej. naivita influencerov, ktorí v podstate beztrestne môžu propagovať aj takéto platformy. Nehovoriac o inzertných No tak teďka už moc beztrestně ne, když ho zavřeli, ale článkoch v médiách, Adam ktoré Šimon mluví o těch influencerech, kteří to jenom propagovali. tomu dodávajú punc dôveryhodnosti. A tretím problémom je samotná nízka finančná gramotnosť a že ľudia sa na niečo takéto nechajú nahovoriť. Stačí si ešte spomenúť na No nedávny tak to je klasika, vždycky se někdo chytí. prípad z Košíc Axe Capital. Firma, ktorá mala pomocou robotov investovať a byť zisková na kryptoburzách. No ale nebola a v súčasnosti je v konkurze. Preto si ešte ukážeme, ako najľahšie spozorovať podvod. Prvé, čo vždy spravte je, že si pozrite register Národnej banky Slovenska. Prvým je register subjektov finančného trhu. Tam viete nájsť danú Ok, to je dobrý. spoločnosť a to, na čo má oprávnenie v Európskej únii či na Slovensku. Všetky Dobre, investičné hneďka. spoločnosti, ktorých služby som vám odporúčil, nájdete v tomto registri. Napríklad aj sponzora tohto videa, spoločnosť eToro. Špecifická situácia bola doteraz pri obchodovaní kryptomien, kde neexistovala nejaká regulácia. Avšak od júla musia mať burzy, brokery a ostatné firmy, ktoré obchodujú s kryptomenami, tzv. MiCA licenciu, ktorá ich na to oprávňuje. eToro dostalo Takže teďka už máš licenciu na to hezky, takže kontrolovat licence. Oši, když něco túto kupujete. MiCA licenciu ako jedna z prvých platformiem, respektíve z brokerov. A navyše v lete má eToro takú akciu. Môžete získať 5% cashback v prípade, že si prevediete kryptomeny do eTora. Celkovo to majú nastavené tak, že keď prevediete kryptomeny v hodnote $40,000, tak dostanete akcie firiem v hodnote $2,000 v danom mesiaci. Okay. Akcia platí do konca augusta, čiže môžete tak spraviť dvakrát. Napríklad, keď si otvoríte eToro na NBSK, tak uvidíte, že má oprávnenie na kryptoaktíva a spomínanú MiCA licenciu. V prípade, že pôjde o finančných sprostredkovateľov, aj pri nich si viete pozrieť, či sú registrovaní a na čo konkrétne. A to zase v tomto registri. Keď tu nie sú zapísaní, je to red flag a podvod. No a potom môžete investigovať už aj tak trošku inak. Otvorte si web stránky firiem. Každá dôveryhodná firma nemá problém ukázať tváre vlastní. Hlavně, vole, jakmile to prostě propagujou, tak influenceři, co mají svůj Instagram prostě plnej nějakých, kámo, propagací a píčovin, tak kámo, jakmile je to něco s financema, tak tomu nevěřte. Věřte jim, pokud vám prodávají nějaký krémík, možná pokud vám prodávají NordVPN, nebo pokud vám prodávají, kámo, Raid Shadow Legends. To jim věřit, kurva, můžete, ale když vám jako prodávají tady nějaký finanční píčoviny, tak to prostě je, to prostě ty influenceři, co prostě nemají finance jako svůj hlavní obor na internetu, tak prostě ty vám skoro nikdy neporadí nic dobrýho. A i když vám poradí něco dobrýho, tak vám poradí proflaklý věci, jako je eToro, XTBčko, kámo, Portu a vole Trading 212 třeba, vole. No to financial advice, kámo, ale prostě kromě pak vám jenom prostě jinak vám, vole, dají úplný sračky, vole, co se týče toho, pokud to nejsou nějaký influenceři, co se tím zabývají jako full time. Hej. Takže kámo, to je to zásadní rada i u těch dubajských bytů, prostě když vám to propaguje někdo na styl, kámo, Kotlára, a nebo klidně, kámo, Borek, co si jenom fotí prdele v plavkách a z toho mají na Instagramu výtlak a jsou to prostě v podstatě jenom reklamní plochy, ty jejich profily, tak takovým influencerům věřte, když vám prodávají prostě, jak říkám, nějaký krémíky, ale fakt ne, když vám prodávají jako finance, hej, takže tak.
pracovníkov či zamestnancov, sekciu o nás, obchodné podmienky a tak podobne. Zároveň v cookies lište zvyčajne na 100% nájdete firmu, ktorá za webom a službom stojí. Keď tam nie je to ďalší red flag. Napríklad, keď si dobre pamätám, pri Safe Finance ste nevedeli zistiť, kto je za tou firmou. Našli ste to až v cookies lište. Keď je firma v jednom z daňových rajov, ako napríklad Seychely alebo Kajmanské ostrovy a podobne, je to ďalší red flag. Keď nenájdete mená osoby za firmou, zase ďalší. Kvôli tomu môžete ísť napríklad aj na LinkedIn a hľadať podľa názvu firmy či platformy konkrétnych ľudí. Zároveň samozrejme klasicky googlite. Následne, keď máte slovenskú firmu, viete nájsť na Finstate všetky potrebné údaje. Keď nemáte predplatné Finstatu, keďže to umožní podrobnejšiu investigatívu, tak jednoducho choďte na register účtovných závierok alebo na obchodný register a hľadajte tam. Pozrite sa rovnako, odkedy firma funguje, aké má tržby, aké má zisky. Potom sa pozrite na web zdravotných poisťovní a sociálnej poisťovne. Tam uvidíte, či má firma nejaké dlhy za svojich zamestnancov. Keď má, tak je to zase ďalší red flag. Keď to je česká firma, pôjdete do rejstříka a v prípade, že z UK, tak do ich samotného registra. Okay. Platí už niekoľko rokov mimochodom, že Slovensko má najlepšie dáta v Európskej únii, ktoré sa týkajú nejakých firiem, účtovných zámierok, finančných výsledkov a tak celkovo. Keď už tu nájdete niekoľko red flagov. Tak přirozeně, kámo, na naše daně, na daně, kámo, a na finance, to se v těch v našich dvou státech, kurva, na to se vydáme. Bacha na to. Tak už vám to napovie, že či máte investovať cez túto spoločnosť a či tam chcete zveriť svoje úspory. Normálne firmy, ktoré sú registrované a majú licencie, napríklad brokery, ktorí sú obchodníci s cennými papiermi, tak musia mať oddelený majetok firmy od majetku investorov. A to pre prípad, že firma skrachuje. Tak cenné To je papiere zajímavý, to je dobrý. investorov budú prevedené na inú firmu alebo vyplatené. Navyše je tam aj približne 20 000 ochrana nezainvestovanej hotovosti na účte. Prípad kryptokartelu a firiem s nich spojených poukazuje na šedú zónu kryptosveta. Práve kryptomeny sú často miestom podvodov kvôli svojej, povedzme to, že malej digitálnej stope a toho, že si môžete tam skrátka prevázať peniaze bez nejakej väčšej kontroly. Čiže je tam väčšia náchylnosť na rôzne kryptoprojekty, ktoré sú podvodné. Preto si na to treba dávať pozor. Samotný kryptokartel sa v súčasnosti vyšetruje. Hej, já bych si chtěl zkusit udělat takový scam, jen tak pro prdel. Hoši, až začnu cokoliv propagovat, tak mi kurva nevěřte ani slovo. Vidí sa, čo nakoniec polícia vyšetrí a čo nakoniec sa s firmou a s tými ľuďmi stane. No nezabudnite, keď sa vám video páčilo, Hodně šílený. Jako, jak říkám, prostě dávat si bacha, od koho berete asi rady, nebo jak bych to řekl, prostě no prostě kryptáči ty mají jako problémy, no. Jako, hej, nevím, tady k tomu asi moc dalšího nemám, prostě klasicky zase tady už jim něco dokázali, ale podle mě si dlouho zpívali, stejně mi nedokážou nic, takže už je zdár.